Čaute, ja som Energius Maximus a ja vás vítam pri ďalšom dieli na mojom kanále a dneska to startujeme novú sériu, ktorá sa bude volať Android ochutnávky. No skôr budeme proste skúšať nejaké Android hry, nejaké hry na telefón v podstate a ak sa vám to bude páčiť tá hra, tak by som mohol aj viac diel natočiť a tak ďalej, ale myslím, že som to až dobre vysvetlil a môžeme sa začať pustiť do hrania. Tak ja už to pustím a hráme Geometry Dash. Takže to je prvá ako androidová hra. To som sa teraz na schvál zabil, lebo toto nechcem. Počkajte chvíľku. Raz už som to hral. Počkáme chvíľku. Pretože je reklama. Aha, vlastne ja to môžem. Takže si tu vyberiem asi tohto či tohto. Asi. Ja si vyberiem tohto. Takejto farby a môžeme začať. Dobre. Takže Geometry Dash je takáto kockovaná hra, v ktorej musíte prejsť prekážky. A iba som si to pred chvíľkou stiahol, takže nečakajte odo mňa nič extra. Nie som v tom zatiaľ dobrý. Takže som zvedavý, že ako to pôjde s druhými levelami. No sakra. Tak poď. Poď. Sakra! Stále iba na to zomrem. Poď. Sakra! Skúsime teraz, poď. Teraz to musíme dať. Ale sakra, už si robíte srandu do mňa. Ale ja už tu neviem, čo mám tu spraviť, akože robíte si u mňa srandu. Poď. Konečne. Yes. Nie, vy si robíte zo mňa srandu. Už som bol tak ďaleko. Asi na ďalší diel som sa už rozhodla. Asi budem točiť tohto. Na druhý diel budem točiť Vektora. Ak bude mať toto video dosť pozretí, dosť lajkov, tak potom budem točiť Vektora. Ak niekto nevie, čo je to Vektor, tak to je hra. Poď, už ide ten koniec. Tak vy si robíte srandu. Ja už som bol podľa mňa pri konci. Vlastne nebol, som mal iba 26%. To strašne ťažká hra, neviem, ako to môže niekto zvládnuť. Takúto strašne ťažkú hru. Ak ste ďalej v tejto hre a máte tú hru, tak je to divné. Sakra, tam som spadol, dobre. Teraz som musím dať. Ale aj vyhrať. Poď. Tak vy si robíte srandu. Vač som si teda pre chvíľku stiahol a jaj. Sakra. Takže na ďalší diel bude Vektor. Ak tu bude viac ako 3 lajky, tak dám Vektora. Tak ako vážne už. Tak, poď. Poď. Konečne.
Sakra. Poďme ešte. Dáme to. A keby niekto vedel nejaké dobré intro spraviť, tak by som bol veľmi rád. Keby mi to spravil a poslal do komentára. Alebo neviem ako. Ja som tam skákal. Keď teraz už si začínam hrať. Teraz budem začať hrať. Toto ste si nemuseli všímať. Tu práve prišlo za reklama. Sakra, už som myslel, že bude tá posledná prekážka, na ktorej som zomrel. Myslím, že by toto mohla byť taká 10 minútovka. Aha, takže neviem dať ani tie prvé dve prekážky. Vysrojte frontu. Aha. Hudba je veľmi dobrá a povzbudzujúca, ale mňa to povzbudzuje. Ale ja už to neviem dať tie nejaké diamanty, či čo sú to. Poď pekne, poď, konečne, mám to za sebou. Yes, toto už je ľahké. Mám to jak nič to dám. Ale ja som to nedal. OK. Tak teraz už začínam hrať, vtedy som sa iba tváril, že akože... Aha! Ja toto už neviem. Toto je hrozné. A niekto pozná túto hru, tak by dačo mohol napísať aj do komentáru. Super, takže vážne dobré. Tak, toto už mám. Teraz už to musím prejsť, please. Please. OK, takže za chvíľku už prejde tých 10 minút a si to už ukončíme, lebo nie je to žiadna séria. Tak teraz toto bolo rovné. Skúsim dať poslednú šancu tejto hre. Či to dokážem. OK, nedokázal som to. Teraz posledná šanca. Posledná. Geometrii dáš. Ak to teraz nedám, tak ja už neviem, čo s tým geometrickým dášom urobím. Ja toto neviem. Dávam tomu poslednú šancu. Do 10 minút sme sa dohodli, takže tak. Dies pekne. Teraz. Že by som to teraz všetko dal. Tak viete, ja už som začal hrať a tak toto už vyzerá, keď niekto začne hrať. Napríklad ja. OK, takže ja myslím, že pre toto video asi bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite like, odber
a komentár. Ja sa za všetko poteším, takže čaute. Zlúči sa s vami Energius Maximus a čaute.